Ďalší Slovák v UFC, šampión RFA, bude bojovať pred Daneom Whiteom. Jirka Procházka sa môže vrátiť do akcie už v lete, v hre Nebezpečný súper. Čo bude s Machom Muradovom? Promotér Novotný reaguje na jeho podpis s Bizárom. A ne všichni môžu byť vždycky spokojení. Leo Brichta nezlomil českú kliatbu. Vojčák sa zaskvel raritným ukončením. Cítil som, že tam hlavou jazdí medzi tými mojimi ceckami. Alex Pereira tvrdo kritizuje známeho rozhodcu a žiada trest. Oktagon potvrdil ďalší zápas ružového pantera Davida Kozmu. Nové UFC rukavice za 100 miliónov. Conor McGregor priznal, že mu končí kontrakt a ďalšie novinky v tomto brutálne našlapanom dieli. Moje meno je Adrian Večiar a sledujete 317. epizódu magazínu Týždeň v klietke. Ďalšia veľká šanca prepísať históriu. Leo Brichta mohol ako vôbec prvý český bojovník získať titul organizácie KSV, avšak kliatbu sa mu nepodarilo zlomiť ani na druhý pokus. Brichta čelil úradujúcemu šampiónovi pérovej divízie Patrikovi Kačmarčíkovi a začal síce sľubne, avšak poľský šampión postupne ukazoval kvality a zlomový bol najmä štart druhého kola, kedy Kačmarčík trafil neskutočný kop z otočky, ktorý Brichtom totálne otriasol. Leo sa snažil zostávať v zápase, ale Kačmarčík čoraz viac dominoval na zemi a napokon si došiel v treťom kole po ukončenie na arm triangle. Kačmarčík ukázal, prečo patrí medzi absolútnu špičku. Vo svetovom rebríčku mu patrí 60. priečka. Brichta tak žiaľ odchádza sklamaný a ani tento raz to nebola rozprávka so šťastným koncom. Titul KSV stále čaká na svojho prvého českého alebo slovenského majiteľa. Veľký večer však prežili iní dvaja zástupcovia našej scény v ťažkej váhe. Štefan Vojčák si pripísal azda najcennejšie víťazstvo kariéry, keď zdolal poľskú hviezdu a elitného kickboxera Arkadiusza Vžoska. A to navyše veľmi netradičným spôsobom. Vojčák svojho súpera ukončil submisiou na tzv. Mother's Milk Choke. Málo vídaná technika, no slovenský mutant ju predviedol už po druhý raz vo svojej kariére. Ja som tu submisiu dostal strašne veľa krát od trénera, čiže ja som ju mal v hlave, v ústach, v nose. Kým som začal z MMA dlho, už sa mi podarila vlastne v profi zápase druhýkrát doručiť a ja som tam vychádzal, snažil som sa niečo, cítil som, že tam hlavou jazdí medzi tými mojimi ceckami a cítil som, že tam ten nožtek zápasoval, tak som hovoril, že je to tam, už to len tam podržať a vedel som, že to odklepe. Touto výhrou si zároveň Vojčák upevnil prvé miesto v rebríčku. Úspešný večer zažil aj Michal Martínek. Skúsený Čech zviedol veľmi náročný a tvrdý duel, no zúročil v ňom aj skúsenosti a pripísal si cenné víťazstvo nad nepríjemným samočukom. Vďaka výhre nad finalistom pyramídy Rizinu zostáva Martínek v hre o najvyššie méty v divízii. Nabitý gala večer priniesol aj debut Oktagonu v Berlíne. Po dlhom čase sa do akcie konečne vrátil Matej Peňaz. Očakávaný comeback však nepriniesol žiadny nadčas. Manny zvládol úlohu veľkého favorita a Silvu doslova rozobral už v prvom kole. Ďalšie ukončenie pred limitom, ďalšia dominantná výhra a stále neporazený v Oktagone. Zaujímavé bude jeho porovnanie so súperom z vrchnej časti rankingu a to môže prísť snáď už v Brne, kam si Peňaz vypýtal ďalší zápas. Druhému českému zástupcovi sa ale nedarilo. Jan Stanovský prišiel o svoju víťaznú sériu po tom, čo ho zdolal Arian Topalaj na Ninja Choke. Topalaj naopak zaknihoval tretiu výhru po sebe. Na prelim zaujal ešte Zafar Mohsen, ten tvrdým knockoutom ukončil Richieho Smálena. Poriadny šok prišiel hneď na úvod hlavnej karty. Said Hussein Akiadov zobral zápas len 2 dni pred turnajom, no aj napriek tomu porazil predošlého titulového vyzývateľa Korkmaza. Trochu kuriózny moment priniesol duel Niklasa Štolceho. Veterán UFC nastupoval do klietky v prestrojení za Starčeka, čím reagoval na posmešky jeho súpera Tyrona Pfeiffera. Táto rola sa mu však tak trochu vypomstila. Pfeiffer ho zdemoloval už za 22 sekúnd. Štolce padol tretíkrát v rade a následne oznámil koniec profesionálnej kariéry. Na druhej strane Pfeiffer sa mohol radovať. Premožiteľ Bartlači Wittnera získal znova cenný skalp. Ďalší šok prišiel o pár minút neskôr. Niko Samsonidze je známy najmä svojimi submisiami, ale tentokrát predviedol brutálne walk of KO, ktorým umlčal Denisa Frimponga. Samsonidze postavil berlínsku arénu na nohy a domov si odnášal aj bonus za výkon večera. Frimpong potom odkázal, že zrejme zmení váhovú kategóriu a vyskúša welter. Nezastaviteľná zostáva nemecká superstar Alina Dalaslan. Svoju superku otvorila lakťom z otočky a zaznamenala
ďalšie presvedčivé víťazstvo 6-0, z toho 5 výhier pred limitom a Dallaslan volá po titulovom súboji s Luciou Sabovou. Obe ženy sú teraz v top 20 svetového rebríčka bantamu, ale slovenská hviezda má najskôr pred sebou Luciu Pudilovú, no potenciálny stret z Dallaslan môže patriť k hlavným ťahákom napríklad turnaja na frankfurtskom futbalovom štadióne. Gökhan Aksu sa dosť vytrápil s váhou. Po originálnom pokuse mu chýbalo pol kila, ale to neskôr aj vďaka ostrihaniu vlasov zvládol a išlo o plnohodnotný titulový duel, ale šampión ľahkej váhy Mateusz Legierski mu nedal žiadnu šancu a triumfoval v prvom kole. Legierski tak úspešne obhájil svoj pás a ten nezmenil majiteľa ani v hlavnom zápase večera. Divoký súboj medzi Willom Flerim a Kasimom Arasom ale rozhodne bavil až do svojho záveru. Vyzývateľ mal svoje momenty a v prestrelkách hrozil, no dvojnásobný šampión oktagonu zase raz preukázal výnimočnosť. V druhom kole Flery ukončil duel na tvrdé KO. Fleryho ani po úspešnej obhajobe nečaká žiadny oddych. Už o 6 týždňov je pred ním ďalšia titulová obhajoba, tentoraz v poloťažkej váhe, kde ho v odvete vyzve Daniel Škvor. Počas víkendu bol v akcii aj Jakub Bahník, ktorý absolvoval debut v organizácii FNC. Na balkánsku premiéru však nebude spomínať v dobrom. Bývalý zápasník UFC Stratopoli si totiž pripísal na jeho úkor ďalší highlight, keď českého bojovníka ukončil lakťom z otočky. Ďalší bývalý bojovník oktagonu Angličan George Staines medzi tým ostáva nezdolaný. Cez víkend si vylepšil bilanciu už na 10-0 po ďalšom finiši v Cage Warriors. Hlavný zápas UFC Fight Nightu ovládol Manel Kape, ktorý porazil Kyojiho Horiguchiho. Kape si pripísal rekordné 6. KO v mušej váhe a je blízko k titulu. Fanúšikov však zaujal aj ďalší moment. Murtazali Magomedov totiž predviedol škótsky twister, vôbec prvý v histórii UFC. Zdá sa, že nedávny oktagon v Bratislave a výhra Jacka Granta nad Ronim Paradiserom inšpirovala. To je samozrejme vtip, ale je zaujímavé, že sme videli krátko po sebe historicky prvé takéto ukončenie v oboch organizáciách. A na záver ešte fantastická správa z tajského boxu. Slovák Jozef Molnár získal dočasný titul na legendárnom štadióne Rajadamnern v Bangkoku. Bojovník, ktorý dlhodobo žije a trénuje v Tajsku, no stále hrdo reprezentuje našu krajinu, tým dosiahol jeden z najväčších úspechov slovenského Muay Thai v histórii. Na štadióne Rajadamnern sa zápasí už 80 rokov, je to najstarší štadión tajského boxu na svete a Molnár sa stal prvým Slovákom, ktorý tam získal opasok. To máme veľmi pestré výsledky, dajte vedieť, čo vás počas víkendu najviac zaujalo a my sa presúňme na ešte bohatšie novinky. Na úvod skvelá správa pre slovenské MMA. Martin Kozák je už iba jeden krok od UFC. Neporazený šampión RFA a jeden z najväčších domácich talentov sa 8.9. predstaví v Dana White's Contender Series, kde dostane životnú šancu zabojovať o zmluvu s najprestížnejšou organizáciou sveta. Ak úspeje, môže sa stať iba štvrtým slovenským bojovníkom, ktorý sa dostane do UFC. Bolo tu kopec expertov, ktorí mi vysvetľovali, že sa mám držať pri zemi a že ako RFA šampión nemám žiadne reálne ponuky. Tak vás musím sklamať. 8.9. nastúpim na Dana White's Contender Series a zabojujem o zmluvu z UFC. Ideme hrdo reprezentovať Slovensko. Vďaka každému za podporu. Napísal Kozák, ktorý pritom do Las Vegas pocestuje s perfektnou bilanciou 6-0. Na druhej strane klietky bude proti nemu stáť Bolívíčan Juan Andrés Cabrera, ktorý si vybudoval veľmi zaujímavé skóre 9-1, no doteraz ešte rozhodne nečelil súperovi Kozákovho kalibru. Slovenský bojovník už má za sebou ťažšie skúšky a pre Kozáka môže ísť o veľký míľnik v kariére. Len nedávno získal pás RFA a podpísal zmluvu s renomovanou manažerskou agentúrou Iridium, ktorá zastupuje viaceré tváre v UFC. Na tlačovke sa potom síce prestreľoval s Pirátom, ale k tomuto duelu vôbec nemusí dôjsť. Teraz čaká Kozáka životný súboj pred zrakom Dana Whitea a jeho matchmakerov. Pri UFC ostávame, pretože organizácia vraj pracuje na atraktívnom súboji medzi Jirkom Procházkom a Paulom Kostom. Ich duel by sa podľa zámorského novinára Mikea Vona z MMA Junkie mohol uskutočniť na číslovanom turnaji UFC 330, ktorý sa koná 15.8. Zatiaľ to ešte nie je potvrdené, ale išlo by o stret dvoch bojovníkov zo špičky divízie. Procházka naposledy zviedol neúspešný boj o titul proti Carlosovi Ulbergovi. Na rovnakej karte za Costa ukončil neporaziteľnosť Murzakanova. Jirka sa následne stal otcom a ako avizoval, venoval sa rodine, no postupne začal hovoriť aj o návrate do boja.
Pôvodne sa spomínali neskoršie termíny, ale podľa aktuálnych info by ďalší zápas mohol prísť už v lete. Ak by sa tento duel podarilo dotiahnuť, UFC 330 môže získať jeden z najatraktívnejších zápasov celého roka. Keď sa stretnú dvaja nevyspytateľní bojovníci a elitní finišeri, tak to je súboj, pri ktorom je prakticky nemožné predpovedať, čo sa stane. Tento gala večer bude hostiť americká Filadelfia a dozvedeli sme sa aj hlavné zápasy. Pás welterovej divízie tu bude obhajovať Islam Makhachev, ktorého vyzve Ian Machado Gary, a potvrdený je aj ďalší titulový duel medzi Mackenzie Dern a Gillian Robertson. Procházka medzičasom tiež oznámil veľkú zmenu vo svojom tíme. Po dlhých rokoch ukončil spoluprácu s jedným zo svojich trénerov Jaroslavom Hoviezákom. Práve Hoviezák priviedol Procházku na cestu samuraja. To on mu pred rokmi daroval knihu 5 kruhov od Miyamota Musashiho. Spolu slávili veľké úspechy, vrátane zisku opasku UFC. Samotný bojovník sa k tomuto rozhodnutiu vyjadril stručne, pretože je to pre neho veľmi osobná téma. Procházka uviedol, že spolu s Hoviezákom majú viac priateľský a rodinný vzťah než profesionálny a práve v tomto ohľade nastal čas posunúť sa ďalej. Súčasťou jeho prípravy ostáva tréner Martin Karajvanov a uvidíme, ako bude vyzerať celý Irkov tím v nasledujúcej príprave. Bude ešte Mahmud Muradov pokračovať v oktagone? Mach je stále dočasným šampiónom strednej váhy, ale teraz podpísal kontrakt s bizarnou organizáciou, kvôli čomu sa vynárajú otázky ohľadom jeho budúcnosti v oktagone. Pozrime sa na to, čo k tejto situácii povedal promotér Novotný. On se podepsal nějakou smlouvu s trochu bizární organizací. My spolu máme pořád dobrý vztahy, ale nevím upřímně. Já bych strašně rád byl, aby byl v oktagonu. Já si myslím, že on by byl i rád za zápas. A s Machem to je trošku divný, protože my jsme se snažili nějak domluvit, aby bojoval už s tolika bojovníky, ale všichni to odmítli. A Jotko a Engizek mají příběh, který se musí dohrát a trochu to blokuje tu jeho šanci a občas je to prostě těžký a ne všichni můžou být vždycky spokojení. Takže tentokrát já jsem smutnej, že je Mach smutnej a pokusíme se tedy přijít na to, jak ho zase uspokojit. Odveta Engizeka s Jotkom, ktorá vlastne vyblokovala aj Muradova, sa koná už o pár týždňov. Čo myslíte? Bude víťaz neskôr zjednocovať opasky s Machom, alebo už Muradova v oktagone neuvidíme? Alex Pereira po prehre so Cyrillom Ganom ostro kritizoval rozhodcu Herba Deana. Brazílčan je naštvaný, že ho Francúz niekoľkokrát zasiahol zakázanými údermi do zátylku, s čím rozhodca nič neurobil. Agora, cara, esse cara tem um histórico muito, assim, maldoso. Eu vi isso em alguns vídeos, então me preocupei e fui adiantar isso com ele pra ele ficar de olho. Isso tá na regra. Agora ele não foi sujeito homem. Ele não deveria estar ali habitando aquela luta, velho. Na verdade, um cara desse, velho, tinha que ser punido. E pô, o cara devia responder judicialmente, velho, entendeu? Ainda mais um cara que tá ali pra fazer isso, ganha pra isso. Então, esse cara é um covarde, porque foi um covarde, velho. Porque eu avisei esse cara, isso não é um profissional de verdade, velho. Nem merecia estar ali. Regra. Samotný Herb Dean na kritiku reagoval inštruktážnym videom, kde vysvetľoval pravidlá a tvrdí, že väčšina Ganových úderov nesmerovala do zakázanej oblasti zátylku, ale na bočné časti hlavy a boli to teda legálne zásahy. I can tell by some of the comments online that I owe you guys an explanation about the rules and how I refereed the fight. All respect to both fighters. I'm talking about Gan and Pereira. Amazing fight. This is what we'd go over in a rules meeting. I will let them know that this area is a foul, off limits. That this area is a fair blow. Here is a fair blow. Here is a fair blow. Here is a foul. Pereira zvažoval formu protestu a odkázal, že prioritou je pre neho odveta. Vedenie organizácie si vraj vyžiadalo čas, aby našli riešenie situácie. Ťažký večer v Bielom dome zažil pred týždňom aj Ilia Topuria, ktorý si neodniesol zo súboja s Justinom Gaethjem len prvú porážku v kariére, ale aj dosť bolestivé zranenia. Lekárske správy potvrdili, že v zápase utrpel zlomeniny oboch očníc. Je jasné, že ho teda čaká dlhšia pauza. A čo nový šampión? Justin Gaethje priznal, že o konci kariéry, ktorý sa v posledných mesiacoch spomínal pomerne často, momentálne neuvažuje a cíti, že ešte má čo ponúknuť. Nateraz ale vylúčil okamžitú odvetu s Topuriom, ktorého podľa vlastných slov zlomil a bude sa musieť znovu prebojovať na vrchol.
Zverejnili aj oficiálne čísla sledovanosti turnaja v Bielom dome. Už pred akciou bolo jasné, že predpovede o číslach na úrovni Super Bowlu boli absolútne nereálne. A podobne prehnanie pôsobili aj tvrdenia Joea Rogana o 150 miliónoch divákov. Aj tak ale tento turnaj stanovil nový rekord UFC. Podľa Paramountu dosiahol historický gala večer na americkom trhu maximálnu sledovanosť 17 miliónov divákov a v priemere mal v priebehu večera sledovanosť na úrovni 8 miliónov divákov, čo sú fantastické čísla. Na celosvetové údaje si ale ešte musíme počkať. It was huge, and the global number's massive. So that's going to come out next week. That's the biggest thing that we've ever done. Obviously the biggest thing ever for the sport. A celkovo tam treba dodať, že prenosy sú dnes dostupnejšie než predtým. Pay-per-view je už od tohto roka minulosťou a prenosy bežia na streamovacej platforme, pokiaľ sa bavíme o Spojených štátoch. Práve prechod na streamovaciu platformu inak priniesol so sebou aj jednu veľkú otázku. Ako bude UFC odmeňovať svoje najväčšie hviezdy? Dlhé roky totiž tvorili významnú časť ich zárobkov práve podiely z predajov pay-per-view. A teraz museli s hviezdami dohodnúť iný model. Do centra pozornosti sa opäť dostáva aj Conor McGregor, ktorého návrat sa blíži. No a Ír prezradil zaujímavé detaily zo zákulisia. Potvrdil, že pri odvete s Maxom Hollowayom by sa mal stať opäť najlepšie plateným bojovníkom v histórii organizácie. Hoci obe strany mali o tej výplate trochu inú predstavu. It wasn't that difficult. We met in the middle. Okay. We met in the middle. Was it what my word is? Probably not. Was it what they'd offered or what they'd want to offer? Definitely not. Definitely not. We met in the middle. I'm a fair operator. V rozhovore s Arielom Helvánim zároveň McGregor prezradil, že v aktuálnom kontrakte mu zostávajú už iba 2 zápasy vrátane tejto odvety s Hollowayom. I love the Ultimate Fighting Championship and I'd love to continue. I'm happy to an extent. There's a lot more there. I hope it's with the UFC. I hope we come to something. I hope I get honored even more. I hope I'm going to prove even more so what I'm about. McGregor tvrdí, že ten posledný zápas mu chce dať UFC až v apríli 2027, čo je pre neho zbytočne dlhé čakanie. Dana White ale odkázal, nech sa najprv Conor sústredí na blížiaci sa stret s Maxom Hollowayom. I mean, listen, let's get through this one first, and then we'll figure out when the next one is. You know, to even be talking about his second fight without even having the first fight. This is like when I'm on the internet and they're like, this fight sucks this weekend. How the fuck do you know this fight sucks? Saturday night at midnight, text me and tell me the fight sucked. Octagon pokračuje v odhaľovaní zápasov pre letnú štvanicu a tentoraz potvrdili zápas bývalého kráľa Davida Kozmu. Niekdajší šampión veľtrovej váhy sa po víťaznom návrate proti Whitnerovi predstaví tentokrát proti skúsenému Davidovi Zavadovi. Veterán UFC naposledy ukončil nepríjemnú sériu prehier, keď po divokom súboji zdolal Daniela Ligockého. A teraz si brúsi zuby na ďalší český skalp. Kozma sa pritom predstaví znova na štvanici po prvý raz od roku 2018 a to bol ešte Octagon 7. Teraz to bude Octagon 92. Potvrdený je aj ďalší duel na futbalový štadión vo Frankfurte. Max Koga sa stretne s Christianom Jungwirthom, čo je ďalší atraktívny súboj pre nemecké publikum. Octagon potom prezradil aj dátumy ďalších nemeckých turnajov na posledný štvrťrok, ako Halloweensky gala večer v Mníchove či decembrový návrat do Dortmundu. V UFC sa v lete dočkáme zaujímavého stretu bývalých šampiónov. Dricus du Plessis bude bojovať s Kamaru Usmanom a víťaz bude nadostrel ďalšej titulovej šance. Pôjde o hlavný zápas Fight Nightu v Oklahome. Veľké zmeny pripravuje UFC ohľadom rebríčkov. Dana White už v roku 2024 vyhlásil, že spustia nové rebríčky, ktoré bude riadiť umelá inteligencia. Odvtedy sme sa o tom veľa nového nedozvedeli, no teraz potvrdili, že novinka je konečne pripravená a práve dnes, v pondelok, ju plánujú spustiť. Dana White upresnil, že to nebude čisto rebríček na základe AI, ale stále budú mať aj rebríček, ktorý tvoria ľudia. Ako presne to bude celé fungovať, by sme sa mali dozvedieť už dnes a v ďalšej časti si tak predstavíme ten nový model rebríčkov v UFC. A ešte jedna technologická novinka, ktorá je veľmi zaujímavá. UFC sa opäť rozpráva so známym trénerom Trevorom Whitmanom o jeho špeciálnych rukaviciach, ktoré majú vďaka svojmu dizajnu znižovať počet eye-pokeov. Rokovania ale v minulosti stroskotali, pretože si tréner Gaethjeho, Namajunas, Usmana a ďalších známych bojovníkov údajne pýtal za patentové práva poriadnu pálku. So we looked at it all and I literally told my finance team, get this deal done. Care what it takes. Get the deal done.
they wanted like $100 million for the glove. How many fucking gloves you gotta sell to make $100 million? It's impossible. So the deal never happened. That deal should have been done a few years ago. I wanted to do that, so we'll see. Vtedy to teda stroskotalo na financiách, no teraz sa debata znova otvorila a uvidíme, či sa obom stranám podarí nájsť spoločnú reč. Ono Dana White to príliš nádejne nevidí. Javid Basharat si našiel nové pôsobisko po nečakanom konci v UFC, odkiaľ ho vyhodili napriek tomu, že tam mal skóre 4-2. Bojovník, ktorého sme kedysi videli aj v oktagone, bude pokračovať v kariére pod hlavičkou PFL. Jeho brat Farid je pritom naďalej neporazený a toho zas čaká dôležitý duel v UFC na McGregorovej karte. Stručne aj z našej scény, kde organizácia PML oznámila termíny ďalších turnajov. Najbližšie zamierí 3.10. späť do Čínca a potom 28.11. do Trenčína, kde druhýkrát tento rok bude mať turnaj na zimnom štadióne, ktorý naposledy dokázali vypredať. Novinky hlásia aj z RFA. Na špeciálnom turnaji na Bratislavskom hrade uvidíme očakávanú titulovú odvetu medzi Sebastianom Fabšom a Joltonom Lutherbachom a rovnako je tu na programe aj ďalšia odveta medzi Pirátom Krištofičom a Marčinom Naruščkom. Organizácia ďalej potvrdila návrat do Prahy, kde sa 29.11. predstaví na Kráľovke a na karte by sa mali objaviť mená ako Matúš Juráček, Tagir Mahmudov, Marian Jakubík či Martina Jindrová. Čo sa týka programu, cez týždeň tu bude už v stredu turnaj projektu Octagonu Tipsport Cage Game. Takto vyzerá karta a bude zaujímavé sledovať, aký vplyv budú mať napokon diváci na priebeh a výsledky zápasov. A klasika, je tu tiež ďalší UFC Fight Night, tentoraz v Azerbajdžane, kde sa o hlavný zápas postará domáci Rafael Fiziev proti Manuelovi Torresovi. Za zmienku stojí aj turnaj PFL s AJom McKeem v hlavnom ťáku. A to je aktuálny týždeň v klietke. Ďakujem, že ste si pozreli aj dnešný na novinky naozaj bohatý diel. A pokiaľ chcete naďalej zostať v obraze, nezabudnite nechať odber na tento kanál. Určite ma poteší aj like na video a dajte vedieť, čo hovoríte na aktuálne novinky.